Ministerstvo školstva pre vás pripravilo. Tento videonávod je určený pre zákonných zástupcov a ukáže vám, ako jednoducho podať prihlášku na strednú školu v druhom kole prijímacieho konania. Predtým, než si ukážeme, ako podať prihlášku, upozorňujeme na dôležité informácie. Stredné školy, ktoré budú prijímať uchádzačov v druhom kole prijímacieho konania, nájdete priamo vo formulári elektronickej prihlášky v systéme e-prihlášky po prihlásení zákonného zástupcu. Školy môžu zverejňovať voľné kapacity pre druhé kolo prijímacieho konania do 6. júna 2026. Prihlášku na strednú školu v druhom kole prijímacieho konania je možné podať do 8. júna 2026. Po prihlásení sa na stránke e-prihlášky sa vám zobrazí podstránka prihlášky. Kliknite na tlačidlo Vytvoriť prihlášku, potom na aktívne tlačidlo Stredná škola a následne na Pridať. Prvým krokom je výber žiaka. Vyberte žiaka a kliknite na Ďalej. Skontrolujte údaje žiaka a kliknite na Ďalej. V druhom kroku vyplňte doplňujúce informácie o dieťati, napríklad zdravotné obmedzenia alebo špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby. Prípadne vyplňte poznámku. Po vyplnení pokračujte kliknutím na Ďalej. V treťom kroku vyberte školu a odbor, na ktorý chcete podať prihlášku. V druhom kole prijímacieho konania si volíte len jednu strednú školu. Pomocou filtra vyhľadajte školu, ktorú hľadáte. Školu si môžete filtrovať podľa lokality, kategórie školy, zriaďovateľa alebo vyučovacieho jazyka, aby sa zobrazili školy podľa vašich preferencií. Kliknutím na Pridať do prihlášky potvrdíte svoj výber. Po pridaní školy si môžete svoj výber skontrolovať hore v sekcii Vybrané školy, hneď vedľa Obľúbené školy. Ak máte jeden odbor vybraný, kliknite na Ďalej. Zakliknite, ak máte záujem o prípravu v systéme duálneho vzdelávania alebo záujem o školský internát a následne pokračujte ďalej. V tomto kroku skontrolujte predvyplnené údaje druhého zákonného zástupcu a doplňte jeho e-mailovú adresu a telefónne číslo, ak nie sú doplnené z prvého kola. Označte čestné vyhlásenie, že s podaním prihlášky súhlasí aj druhý zákonný zástupca dieťaťa. Zároveň zvoľte, či súhlasíte alebo nesúhlasíte s tým, aby komunikácia týkajúca sa prijímacieho konania prebiehala výhradne s vami. V prípade súhlasu je potrebné na konci procesu nahrať príslušný dokument. Pokračujte kliknutím na Ďalej. V 5. kroku vyplňte informácie o základnej škole, z ktorej žiak prichádza, názov školy, ročník, triedu, školský rok a vyučovací jazyk. Následne prejdite na 6. krok, kde skontrolujete výsledky vzdelávania na základnej škole. V 7. kroku pridajte súťaže, do ktorých sa žiak zapojil, a nahrajte k nim príslušné dokumenty. V ďalšom kroku nahrajte všetky potrebné prílohy. V informačnom paneli nájdete prehľad dokumentov, ktoré sú potrebné na úspešné pokračovanie. A vyberiete príslušný súbor. V poslednom kroku si dôkladne skontrolujte všetky zadané údaje. Na konci stránky potvrďte čestné vyhlásenie a súhlas so spracovaním osobných údajov. Následne môžete prihlášku odoslať. Prečítajte si zobrazené upozornenie a potvrďte ho kliknutím na Odoslať prihlášku. Pripomíname, že prihlášku na strednú školu v druhom kole prijímacieho konania je možné podať do 8. júna 2026. Ďakujeme a želáme veľa úspechov. Projekt je realizovaný a financovaný prostredníctvom Plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky.